можешь есть. Едим. Нет, синяк. Čas asi aj založiť. Hej, hej. Však to, ak sa dá. To bolo naivné. Nedá sa. Aj tuto asi, aj tuto by to šlo. Do tretice všetko dobré. Dobre, je tam. Není to také zlo, jak to vyzerá. Je to horšie. Ale zvoním jak stádo oviec.
aj s cvaknutím aj kresky, alebo... No, dá sa cvaknúť. Asi aj budem musieť, lebo však som všetko minul. Hej, tuto je nado mnou. Asi si ju dám. Som si moc nepomohol. Blízko? Hej. Aspoň som sa zdržal. No poď ty zvonec. To je pičovina.
krásu. Dobre. Asi sem, či? Inde? No, môžeš. Hej, to sa asi spája s tým druhým.